Máme 2 minúty na otázky. Kto? Kto má prvú otázku? Môže Roman. Máme to niečo podložené, že to zlepší dokonalý specifika? Parafrázujte. Ku koncu, keď už bol Stop. taký... Parafrázujte, čo Aha. povedal? Roman sa pýtal, či to máme nejako podložené. Dobre. Toto prototypovanie, či na niečo je dobré. Potom, čo došiel nový človek a začali sme Akčný kontakt. teda nejako tú špecifikáciu konsolidovať, tak sme začali s jedným prototypovaním a výsledky sa dostavili a stihali sme termín. Dobre. To má Niekto ďalšiu má ďalšiu otázku? Sú aj nejaké ďalšie možné riešenia? Dám sa pýtať, či sú ďalšie riešenia. Existujú rôzne metodiky, ale myslím si, že táto patrí k jedným tým flexibilným a veľmi rýchlym, že by bolo vhodné ju použiť. Dobre, tak ešte raz ten záver. Použijeme toto prototypovanie pred spísaním špecifikácie, aby sa nám uľahčil návrh systém.